Kolegovia, kolegyne, dovolte mi, aby som dal ten slávnostný výkon. 44 ľudí ide prehovárať do duše človeka, ktorý svedomie ale nemá a hlavne nemá odvahu sem prísť, tu sa zapojiť do rozprávy, normálne si stáť za tými svojimi nechutnými návrhmi. Samozrejme, mal by začať tým prvým, teda, že keď ľudia chcú ušetriť, tak nech si začnú variť lekvár a piec kekse. Ale na to on teda odvahu nemá. Ale dnes som sa dopočul, že prečo Lacko, tento diletant, je taký trpezlivý a prečo vlastne všetci smeráci ho nechali v štychu. Prečo sa ho nezastane premiér, prečo sa nikto nepríde vystúpiť. A viete prečo? Lebo Fico mu povedal, že keď si to tu odtrpí, tak potom ho nominuje za toho guvernéra a presadí ho za guvernéra. Takže aspoň teraz takto v priamom prenose ľudia na Slovensku môžu vidieť tú úbohosť, keď niekto je ochotný predať samého seba svedomie, kedykoľvek zobchodovať, lebo včera presne uplynuli 2 roky, presne 2 roky, odkedy Fico, ich predseda strany, povedal, že nikomu sa nič nebude brať z toho, čo ľudia majú. Zaznelo to v sobotných dialógoch presne 23. septembra 2023, presný týždeň predtým, ako ľudia prišli k tým volebným urnám a hlasovali s vedomím, že predsa ich tu neklamú, nie? Však Lacko tu počas covidu, počas ťažkých kríz chodil, čo to ten Matovič, on má 23 miliard pre Boha v rozpočte na výdavky, to ja som hospodáril so 17 miliardami, čo to je ten Matovič, aký diletant s 23 miliardami nevie ufinancovať. A to sme popri normálnych výdavkoch, ktoré Lacko teda predtým mal so 17. Mali sme covid, vojna na Ukrajine začala v tom 22. roku, mali sme utečencov 100 000, ktoré sa hrnuli cez Slovensko, mali sme prudko narastené ceny energií, ktoré boli pri plyne napríklad voči súčasnosti 9-krát vyššie. Všetko sme museli financovať a urobili sme to v roku 2022, v tom naozaj mimoriadne ťažkom roku, s 23,5 miliardami eur. S 23,5 miliardami eur a tento majster sveta samozvaný, on hovoril, že jemu by na to stačilo 17, chodil po mítingoch po Slovensku, sľuboval aj s Ficom, že nikomu sa nič nebude brať, pečené holuby do huby a on ušetrí a to skonsoliduje všetko, lebo tuto teraz vládnu teda v tom 22. roku diletanti, ktorí to nevedia. No a pravda je aká? Viete, koľko Lacko prehúka, rozfláka peňazí tento rok? 34,9 miliardy. Dušoval sa svoje ovečky smerácké, o ktorých je presvedčený, že sú hlúpe, lebo iba preto môže niekto donekonečna tie svoje ovečky klamať, lebo predpokladá, že vlastne tí ľudia si nespoja jedna s jednou a tým pádom nezistia, že sú to dve. Tak tým svojim ovečkám hovoril, že my rozflákavame peniaze, zadlžujeme deti s 23,5 miliardami výdavkov. V najťažšom roku, kedy bolo treba všetko financovať. A on v roku, kedy nemá žiadnu krízu, tak tento diletant, a preto mu tak hovorím, lebo je to na mieste, obyčajný babrák a psychopat, teraz doplnil ešte, teda, čo mám o ňom povedať, tak ešte aj psychopat sa tituluje a zároveň naivný maliar. Poprosím, nepoužívajme slovo psychopat. Obrázky, tak on vie aj s takouto kvalifikáciou prísť na ministerstvo financií a je to normálne a zveriť vlastne, áno, Fico zverí komukoľvek tie financie, jemu o to nejde, jemu ide o to, aby čo najviac iba vykradol, ale Lacko si myslí, že to je dostatočná kvalifikácia malovať naivné obrázky na to, aby zodpovedne hospodáril. Takže tento rok bude mať výdavky dvakrát vyššie ako v roku predtým, keď nám odovzdával vládu. Bude mať výdavky o 10,5 miliardy vyššie, ako ja som mal v roku 2022, keď som bol minister financií. A ešte raz hovorím, a ufinancovali sme z toho všetky krízy. Ale popri tom už ukradol ľuďom 2 miliardy plus 2,7 miliardy, lebo to sú dve konsolidácie, ktoré tento babrák tu už presadil. A dnes bez hanby sem príde a hovorí, že a znova 2,7 miliardy potrebuje. Čiže on na budúci rok ľuďom chce zobrať už 7,4 miliardy eur, navyše voči tomu, čo sme brali my cez normálne dane, odvody, poplatky, žiadnu daň sme nezvýšili napriek tým ťažkým rokom.
Ale my sme dopadli hneď v prvom najťažšom roku 2020 8. najlepší v celej Európskej únii. A viete, ako dopadol Babrák rok 2019, keď nemal žiadnu krízu? Bol 20. v poradí z 27 krajín. On bol 20. z 27 krajín. My sme napriek covidu a všetkému hneď vyskočili na 8. miesto. V roku 2027 sme padli na 21 sme padli na 14. miesto a v roku 2022 sme boli 11. Čiže v priemere sme boli 11. najlepší v Európskej únii a tuto diletant bol 21., 20., 21. a 20. To je tretia vláda Roberta Fica. Viete, koľký je teraz? Koľký je za rok 23 a 24, ktorý teda on zarezal 23. rok, lebo prišiel a rozdával, ešte teraz bez hanby chodí, že legislatívna smršť bola pred Vianocami 23. A ja sa pýtam, kto mal väčšinu v tomto pléne pred Vianocami 23. Kto tu robil legislatívnu smršť? Kto sa tu hrajuškal na Ježiška? Nebol to náhodou tento diletant? Prišiel sem v roku 2023 a 1,5% ďalšieho deficitu urobil, skoro 2 miliardy eur len s jeho debilnými návrhmi, lebo sa potreboval hrať na Ježiška. Čiže v 23. roku dopadol 23. v poradí v rámci Európskej únie v hospodárení. V 23. roku dopadol 23. Viete, ako dopadol v minulom roku, kedy si už úplne komplet všetko hospodáril on? 24. A viete, koľký podľa predbežných údajov Európskej komisie dopadneme tento rok? 25. z 27 krajín Európskej únie. A viete, kto sa takto zodpovedne správal k verejným financiám? Taká nejaká krajina za posledné roky, alebo povedzme, dobre, posledné 10 ročia v Európskej únii? Kto takto prudko klesal na samý chvost? Kto to bol? Bolo to práve Grécko. Tento diletant je nešťastím slovenských verejných financií. Človek, ktorý absolútne nevie ani malovať obrazy, ale hlavne nevie ani správovať verejné financie. Človek, ktorý slúbil ľuďom pečené holuby, slúbil, že nič sa nebude zvyšovať, nikomu sa nebude nič brať a 3 roky, alebo 2 roky, dobré, aby sme boli spravodliví, 2 roky nerobí nič iné, len ľuďom berie to, čo ľudia mali. Okradol rodiny o daňové bonusy. Zvýšil 900 poplatkov o 50%. 50%. Okradol dôchodcov o rodičovské dôchodky 350 miliónov eur ročne. Okradol teraz tejto konsolidácii, o ktorej teraz tu chcete hlasovať a rýchlo. Možno aj teraz ste sa tu zleteli ako s prepáčením muchy na hovno, že nám chcete zobrať hlas a chcete nám zobrať slovo, aby sme tu nemohli rečniť. Lebo vám je to nepríjemné, lebo vy takto vylezete zo skríši iba vtedy, keď nejakú prasačinu tu idete odhlasovať a idete zarezať rozpravu s argumentom, že už sme mali dosť času. Ale bojovať za ľudí a bojovať za vaše sľuby, lebo vy ste ľuďom slúbili, že nič nebudete brať. To je povinnosťou opozície a preto sme tu. Je to naše ústavné právo a opäť evidentne, lebo si sa tu zleteli, nám to právo chcete zobrať. Ale ja vám hovorím, že vaši ľudia to postupne pochopia, nie všetci, samozrejme. 80% zostanú bohužiaľ v tom svojom intelekte utopení. Ale keď presvedčíme každého 5. vašeho voliča, ako sme ich presvedčili v roku 2020, vaši vlastní podvedení voliči, ktorí si to uvedomia na základe toho, že my im tom pomôžeme, aby si to uvedomili, lebo to sú ľudia, ktorí tým dátam veriť budú a budú im rozumieť. Vaši vlastní voliči vás utopia v nasledujúcich voľbách. Lebo vy tými vašimi voličmi pohrdáte. Vy si o nich myslíte presne to isté, čo povedal slávny to Jaroslav Haščák, od ktorého berete za desiatky miliónov úplatkov formou bezplatnej inzercie v jeho mafiánskych novinách. Ten povedal, že volič je hovno, volič ničomu nerozumie. Volič nevie absolútne nič. Toto je vaše DNA, vašich podlých, smeráckých, sociálnych demokracií. Ľudia, ktorí si o svojich voličoch myslia, že sú hovno, preto ich môžete klamať, preto im môžete ústami predsedu vlády povedať, že nikomu sa nebude nič brať a potom v pohode, bez charakteru sem prídete a navrhnete konsolidovať ďalších 2,7 miliardy eur a ľuďom vystavíte účet. A ešte bez hanby im poviete ústami tohto babráka, že ľudia, keď chcú ušetriť, majú si variť lekvár. Že vám nie je hanba. Dobre. Vážení kolegovia,
Mám pocit, že sa tu niekto sťažoval, že to bola krátka rozpráva, tak ak sa nemýlim, tak sme tu 5. deň. A v rámci týchto 5 dní, ktoré boli samozrejme v rámci skráteného legislatívneho konania, musím povedať, že už na začiatku tá rozprava bola veľmi konkrétna a musím povedať mnohom veľmi zavádzajúca. Na úvod by som možno chcel poďakovať kolegom, ktorí prijali pozmeňujúci návrh, hlavne teda čo sa týka toho 6. januára a vážim si to aj v mene Rusínov na Slovensku. Na druhej strane je to samozrejme Sviatok troch kráľov, takže bude dňom pracovného pokoja. Samozrejme tento dátum bol dohodnutý koalične, takže táto zmena bude. Čo sa týka tých ostatných pozmeňujúcich návrhov, ja poviem jedno, páni, keď ste boli, dali ste tu teda množstvo pozmeňujúcich návrhov, ale musím povedať, že keď ste vládli, vtedy ste mali riadiť túto krajinu, teraz ste veľmi múdri. A natárali ste tu toho teda riadne. Natárali. Ja budem sa venovať špeciálne tam tým pánom hore, Matovič, Ipoš, Jakab, Mikulec a ešte neviem, kto tam všetko. A pánu Pročkovi sa budem venovať. A pani Remišovej sa budem venovať takisto. Dobre, nekričte, ja som tu nereval, keď ste teraz posledné 2 dni, 10 hodín mi tu nadávali, nereval som na vás. Takže vypočujte si aj vy. Dobre. Na jednej strane Pán Pročko, vy ste ma tu stále upozorňovali, pomaly sme tu šušotať nemohli, aby ste vy mohli rozprávať, aby sme vás počúvali, tak ma počúvajte, nevykrikujte tu, nerevte tu, nie ste v krčme, pán Pročko. Hej. Takže poprvé, aby som to zovšeobecnil, ja som tu počúval všeličo a dámy, prepáčte, aj vy ste tárali. Prepáčte, ja si vás vážim, ale ste tárali. Ste sa snažili všetci presvedčiť celé Slovensko a musím povedať, bola to riadna demagógia, že vlastne pán Matovič, Heger a Odor odozdali verejné financie v roku 2019 a 2020 v perfektnom stave. 23, pardon. Presne v roku 23, poviem jedno, pán Matovič, vy tu rozprávate, ako keby si tu v roku 23 vôbec nevládli. Že tu bol Smer v 23. roku. Ja vám chcem pripomenúť, že voľby boli 30. septembra a ak sa nemýlim, tak okolo 20. oktobra sme sa ujali vlády, takže sme tu boli asi 2 mesiace. A vy hovoríte, že vy ste tu roku 23 neboli, absolútne nič a používate tu čísla nejaké z roku 22. A sú to samé klamstvá, lebo na jednej strane, áno, uznávam, v roku 22 ste boli niekde od konca, keď to zoberiem, a teda opieram sa o vaše tabuľky, niekde na 16. mieste od konca. Hej, áno. A vďaka čomu? Viete vďaka čomu? A vďaka tej obrovskej inflácii, ktorú ste tu mali, to znamená, že 44... Nevykríkujte, pán Matovič, nekričte. Zle sa počúva pravda, že páni, zavrieť mi ústa, to by ste chceli. Tak nerevte tu. Vďaka obrovskej inflácii za 2 roky 40%, páni. A to vám pomohlo takisto k tým lepším deficitom, lebo tí, čo sú ekonómovia, je tu pán Vyskupič a o tom nehovoril, že tie náklady dobiehajú neskôr a že prosím vám to vylepšovalo deficit roku 22. A boli ste nekričte tu na mňa. A boli ste na tom 16. mieste od konca. Viete, na ktorom mieste ste boli od konca, pán Matovič, v roku 23? Na 6. od konca, pán Matovič. Som si pozeral tie. O 10 krajín ste sa prepadli. O 10 krajín. A vy tu hovoríte, že my sme tu vládli v roku 23. Sú to klamstvá, páni. Všetko sú to klamstvá. A teraz poviem jednu vec. My sme posledné 3 roky, keď sme vládli, v roku 2019, 18, 17 sme znižovali deficit. Každý rok sme mali niekde okolo 1%, tie posledné roky, a znižovali sme dlh Slovenskej republiky. 1 miliarda, páni, 1 miliarda versus to, a to za tým si stojím, že v roku 24 ste mi nechali z roku 23 po tej legislatívnej smršti 1,6 miliardy ste tu zvýšili deficit na rok 24, ste tu nechali 8,5 miliardy. Nerevte, pán Matovič. Rozumiete rozdiel medzi číslom 1 miliarda a 8,5 miliardy? Rozumiete tomu? Nerozumiete. Nikto z vás. A páni, všetci tam, čo tam stojíte, počúvajte veľmi dobre. Pán
Pročko mi tu niečo rozprával, že ja som tu čítal úvodné slovo, neviem čo. Poviem o tom, že všetci ste čítali Matovičov manuál. Všetci do jedného. Videl som vás všetkých, ak ste to robili. Demagógia, klamstvá, všetko ste to, čo ste tu natárali, páni. To sa nedalo počúvať. A teraz poviem jednu vec. Máme tu zo pár veľkých rozporov, ktoré sú tu. V roku 2023, ja si pamätám, keď som sedel u pána Horváta, to bol minister financií od pána Odora. Bol som na ministerstve financií. Videl som tú skleslú tvár, ktorá mi hovorí, že máme najhoršie verejné financie celej Európskej únie. Toho, čo sa chcete vyhovoriť, páni? Vy to budete miliónkrát opakovať, ale to nie je pravda. A viete, čo je dôležité? Koľko sme vám odozdali a koľko ste odozdali vy nám. A ja tvrdím, že my sme odozdali jedných z najlepších verejných financií a vy ste odozdali najhoršie verejné financie. A to je pravda, páni. Klamete, zavádzate, robíte tu demagógiu. Vy chcete národ presvedčiť, ja viem, vy ste v tom, pán Matovič, vy ste jak verklik dokola, pán Šípo, vy ste jak verklik dokola, pani Jakab, urobte 100 rôznych facebookových statusov, aby vám ľudia uverili. Ja chápem, že vždycky si myslíte, že tých 7% ľudí na Slovensku oklamete. To je výborné. Dobre, čo si sa tu čiže celý národ presvedčiť, že ste odozdali vy najlepšie verejné financie a my najhoršie. Nie je to pravda, presný opak je pravdu. Dokonca som sa tu dneska dozvedel aj včera, že dôchodcovia sa mali za Matoviča, Hegera, Odora lepšie ako za strany Smer sociálna demokracia. No to teda, to je taká lož, aká tu ešte nikdy nebola. Taká lož, aká... Nerevte tu po mne. Buďte ticho. Upozorňujem vás, že sme povinní podľa rokovacieho poriadku dodržiavať poriadok v rokovacej sále. Poprosím všetkých pánov poslancov, dobre? Takže páni, v roku 2023, ak si pamätáte, sme dali dôchodcom, a niekto tu kričal, že my sme tiež pred voľbami dali 13. dôchodky. Dali sme, páni, dali, ale aj po voľbách sme dali tie 13. dôchodky, to je pravda. Nikoho sme neoklamali, ako vy. Keď sme prišli, Matovič, nerev tu, prepáč, ja som ti tu nevykrikoval, buď ticho. Takže v roku 23 sme dali dôchodcom 300 eur na konci roka, ak si pamätáte, došli sme po voľbách, stálo to nejaké peniaze, áno, 440 miliónov, dali sme to ľuďom. A to berem na seba, 0,3% HDP. Vy sa tu tvárite, že vyše 5% deficit, že vy ste to nespôsobili v roku 23. A kto? My sme tu vládli v roku 23. Vy sa tvárite, že rok 23 neexistuje. Obyčajní klamári ste. Nič viac. Teda poďme ďalej k tým dôchodcom. V roku 24 sme dôchodcom, okrem teda, ak a to budem korektný, tam vianočný dôchodok, ktorý bol aj za vás, dobre, bola to sociálna dávka, sme dali dôchodcom o 513 miliónov viac, ako ste dali vy, páni, čo tu tárate a klamete. Je to tak. A v roku 25 to je o 613 miliónov viacej, čiže 1,5 miliardy viacej. A vy tu klamete a tárate jeden cez druhého. Pán Dušenka, že? Máte manuál, už ste došli, tak si tam čítajte tie Matovičové demagógie. Môžete pokračovať. Ja vám budem nastavovať zrkadlo, lebo ste tu tárali jedno cez druhé. Poďme ďalej. Máme tu také veci, že jedni hovoria, že energopomoc, že super, Olano dalo 3 miliardy a druhí hovoria, energopomoc netreba. Tak sa dohodnite, čo treba, netreba. My hovoríme jedno ľuďom na Slovensku, my chceme pomôcť a hovorí to niekto, že my ľuďom nedáme, neviem čo, nie, pomáhame ľuďom, aby s tou energopomocou nejako zápasili. 30% navýšenie, to chcete, aby sa stalo ľuďom na Slovensku? My to nechceme, neurobíme to, nespravíme to. Takže ten budúci rok, to je jedno z pozitívnych vecí, budeme dávať 300 až 500 eur ľuďom na Slovensku podľa toho, ako kúria, to znamená, či teplom, elektrínou alebo plynom. To nikto nespomenul. Na čo? Však treba hovoriť len tie negatívne veci, to sme si už zvykli. Potom som tu počúval tonu návrhov, ako niekde netreba škrtať, ako niekde treba na druhej strane zvyšovať výdavky, to je páni a dámy, všetko proti konsolidácii. Konsolidácia nie je príjemná vec, ale my ju nerobíme, pretože sme si to vybrali.
My ju musíme robiť kvôli vám, páni, ktorí tu sedíte. Vy ste spôsobili to, v akom stave sa nachádzajú verejné financie Slovenskej republiky. Takisto mnohí ste hovorili, že netreba žiadne príjmové opatrenia, nič nerobte. Ja hovorím, keby sme ich nerobili, tak Slovensko sa dostane na tú grécku cestu, o ktorej hovoríte. Áno, dneska Grécko po tých krvavých veciach, ktoré mali, obrovské demonštrácie. Viete, čo sa stalo v Grécku? 30% sa znížili platy, 30% sa znížili skoro dôchodky. To sa stalo v Grécku. A vy mi hovoríte, že my nie sme zodpovední, my sa správame k verejným financiám zodpovedne. Vy ste nezodpovední. Vy ste zdevastovali verejné financie. A poviem vám jednu vec. Prečo to robíme? Nechceme, aby sme sa financovali drahšie. O tom toto je celé. Dnes sa pozrite na Francúzsko, zdvíhajú sa úrokové sadzby. A tá situácia vonku nie je jednoduchá. Vy tu všetci rozprávate, aká je super situácia, ale na Slovensku je všetko zlé. Nie je to tak. Je veľký ekonomický protivietor. Aj tie Green Deally poškodili ekonomiku celej Európskej únie. Takisto sankcia, všetko možné. A kto tu táral o tom, že energie máme super, však to není problém energie, ceny energií sú základným problémom ekonomiky celej Európskej únie. A keď mne neveríte, tak si pozrite aj bývalého premiéra Talianska Draghiho, ktorého každý počúva, keď niečo rozpráva. Viete, čo povedal? Že v Európe máme 4-krát vyššie ceny energie ako v USA. Tak ako chceme konkurovať Spojeným štátom ekonomickom rozvoji a vôbec výrobe akéhokoľvek tovaru? Nie je to jednoduché. Takže nemáme na ružiach ústlaté. A teraz tým, ktorí ma kritizovali za nejakú tabuľku, ktorú som ukazoval, že som mal z internetu, zistil som, že to bola moja tabuľka, len bola v inej grafike. Mám tu dve veci, nebudem vám to ukazovať. Tu sú moje grafiky. No počkajte, nekričte, lebo za chvíľu nebudete sa smiať. Takže, dámy a páni, čo ste tu napáchali, a to musím si teda, nenechám si to pre seba. Celoplošné testovanie, lotéria, očkovací bonus 780 miliónov, páni z Olana. Expirované vakcíny, 5 miliónov kusov, 100 miliónov sme premrhali. Vy ste mi tu rozprávali, tam také výdavky, onaké. Vy ste premrhávali po stovkách miliónov, páni. Po stovkách miliónov. A ja som si špeciálne nechal vytiahnuť momky, páni. Momky. A to nehovorím, ja to hovorí NKÚ, kde teda hovoria, že množstvo subjektov, a to sa nedalo ani spočítať, že koľko tých momiek vlastne na Slovensku bolo, lebo nie sú o tom dáta, lebo niekto všetky dáta z počítačov vymazal, dámy a páni. Takto ste vy riadili Slovenskú republiku. Stovky miliónov. Viete, o čom hovorí predseda NKÚ? 320 miliónov, nikto nevie, kde a ako sa vyplatilo, koľkým momkám. Nikto nevie, či ich bolo 4 000, 3 000 alebo polovica. Nikto to nevie. Tržby niektorých subjektov, a to bolo povedané, páni, 75% tých momiek prevádzkovali ľudia, čo nemali absolútne nič spoločné so zdravotníctvom. Absolútne nič. Dokonca váš štátny tajomník sa na tom nabaloval. V roku 2019 až 2020 boli tržby týchto subjektov mnohí blízke nule a potom dosahovali v roku 2021 tržby sa vyšplhali rádovo na niekoľko miliónov eur. To je pravda o vašich momkách. Vy tu rozprávate o nejakom kradnutí? Stovky miliónov. Predseda NKÚ povedal, že tu sa bavíme niekde okolo 320 miliónov. Databázy boli vymazané. Vy niečo idete hovoriť o transparentnosti? Vy ste vymazali databázy, kde ste komu, svojim kamarátom nadelili stovky miliónov eur. Vy tu idete vykrikovať? Nekričte, pán Šipoš, odchod. Dajte si odchod. Darovaná vojenská technika. Všetci vykrikujete, S-300 neboli funkčné. Tak ja sa pýtam, kto daruje nefunkčnú S-300 do vojenskej oblasti, kde má splniť nejaké funkcie. To sú nezmysly. Odzbrojili ste armádu Slovenskej republiky. Nerevte tu. Pán poslanec Galek, upozorňujem vás na porušovanie rokovacieho poriadku, používate vulgárne výrazy. No a teraz poďme aj k tým, čo si vy tu rozprávate, kto koho chráni. Ja sa pýtam, páni, vy ste robili veľkú tlačovú konferenciu, pán Matovič.
bankami. Pamätáte si, jak tu banky budú investovať 1 miliardu eur? Kde sú tie investície za 1 miliardu? Keď ste im odpustili bankový odvod za 400 miliónov, takto ste preflákali 400 miliónov tých najbohatších, ktorí tu najviac zarábajú na Slovensku. Ja som odvod zdvojnásobil a aj tentokrát sa banky budú podieľať. Chceme, aby hypotéky zatiahli, tú bonifikáciu za hypotéky zatiahli banky a takisto poplatky z hazardu, aby zatiahli banky. Poďme ďalej teda. Zneužitá pandemická pomoc Pezinku. Nikto si už nespomína? Nejakých 15 miliónov. Kde sú tie peniaze? Už sa nám vrátili do našej štátnej kasy? Páni, len sa vám to počúva, že? Niekto sa tam dobre nábali, dobrá zlodejina, pán Pročko, výborná zlodejina. Nekrič, Pročko, nekrič. Hovoríme o ďalších pochybné dotácie na nájomnom, pochybné zmluvy v rôznych kauzách. Váš pán Kaňka, Eurolab Lambda, ktoré sa nabalovalo, to už sa vám zle počúva, že páni? Náhoda, že sa všetci poznáte a všetci tí, ktorí vás poznajú, tak veľmi pekne zarábali. A čo sa týka Sasky, pripomeniem tiež, môžete sa hnevať alebo nemôžete, Expo v Dubaji, takisto. To bola pekne ste vypili ten bar, ktorý ste tam mali. Mohol by som pokračovať, ale chcem ešte jednu vec spomenúť. Vďaka pandémii ste nerobili verejné obstarávania. Čiže to je tá vaša transparentnosť. Žiadne verejné obstarávania. Báčovalo sa tu, krádlo sa tu, páni. A teraz sa poďme pozrieť o tom, čo tu toľko taráte, o tom náraste verejného dlhu. Nárast verejného dlhu. Odchod. Choď preč. Vypadni. Pán poslanec Matovič. Vypadni. Rokovací poriadok vám neumožňuje byť na tomto mieste. Prosím, opustite toto miesto. Vyzývam vás, lebo porušujete rokovací poriadok. Pán poslanec Matovič, vyzývam vás, aby ste zaujali svoje miesto, pretože podľa... No, tu máte demagóga Matoviča, ktorý chce oklamať celé Slovensko, že oni všetci vedia, že hospodáril jak posledný diletant a rozpráva, jak tu oni zveladili verejné financie. Takže, poďme ďalej. Prerušujem rokovanie na 3 minúty. Dajte ho. Hoďte naňho sieť.